Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Uplynulé dni priniesli množstvo futbalových zaujímavostí. V zahraničí boli v akcii viacerí Slováci, naši ligisti finišujú v príprave na futbalovú jar, no a chystajú sa veľké trénerské rošády. Vítajte pri podcaste Prvá liga a srdečne pozdravujem aj Rada s Braňom. Ahojte. Ahoj. ahoj. Pekný deň, ahoj. Mohol by si raz začať, že nič sa nestalo celý týždeň, ale, no, aj, ale tak dokážeme... aj, tak sa, dokážeme, aj tak sa dokážeme tom V tomto je futbal úžasný, že sa vždy niečo deje, Však víkend sme mali to šťastie, že sme Hej. pracovali spolu a ne vedeli sme, na ktorý monitor skôr pozrieť. Sledovali sme jedenáskový zápas Suslova s Dudom. Zaujímavý bol zápas Hamburger USV, kde Laci Beneš podal veľmi kvalitný výkon. Samozrejme, zápas, aký sme dávno nevideli. Dvaja slovenskí brankári na ostrovoch proti sebe, Rodák versus Maťo Dubravka a takisto Lobotka, Bero, Hansko, Boženík. Na to všetko sme boli upriamení. Začneme možno tým anglickým pohárom. Zápas Fulham proti Newcastleu. Maťo Dubravka pri zranení Poupa si už tak nejak zvyká na pozíciu jednotky a ja s radosťou konštatujem, že sa mu darí aj proti Fulhemu podal výborný výkon, skvelý zákrok, ktorým vlastne naštartoval straky k konečnému víťazstvu 2-0 a k postupu, ale bolo zaujímavé sledovať konfrontáciu dvoch Slovákov. Bolo zaujímavé sledovať konfrontáciu do Slovákov a zaujímavé určite a dobré pre rodáka bolo, že ten konečne chytal, pretože ten mal tú pauzu dlhšiu a tých zápasíkov a naozaj. Málo, čiže určite bolo pre neho dobré, že chytal, nebolo pre neho dobré, že prehral, ale tie góly, ktoré dostal, sme videli a vieme, že tam nebolo v tom namočený, bolo v tom v odzovkách nevine, čiže ako... super, že samozrejme, že je vynikajúce, keď si pozeráme zápas dvoch elitných anglických klubov a v obidvoch bránach stoja slovenskí bránkári, čiže je to super. Hovorím, no, Maťo Dubravka si už zvyká na pozíciu jednotky a udržal ďalšiu nulu chvala Bohu. A Marek Rodák, tento má ťažšie. Uvidíme, ako sa zariadi vo Fulhame. či teda zotrvá, alebo či pôjde niekde inde. Tie správy z ostrovo britských vlastne už... už... Viac menej potvrdzujú, že by Maťo Dubravka mal ostať na jar ako jednotka Newcastle, lebo sa špekulovalo, či predsa len niekoho nepriberú do týmu. E, ale myslím, že už aj fanúšikovia, ktorí možno chvíľu po tých prvých dueloch, ale my sme to už niekoľkokrát tu rozobrali, že tam, tam proste Maťo Dubravka za tie góly a za tie chyby nemohol. Na ňu kásil doláhla kríza, čo je pochopiteľné pri tom množstve zápasov, bavili sme sa Liga majstrov, množstve z toho vyplynulo, množstve zranených hráčov, ale tie, tie výkony v tých dueloch, opäť budem opakovať, Liverpool, aj Manchester City, či Arsenal, ano, ktorý City. Manchester City, City to bolo že, kde jednoznačne potvrdil, a toto bol tiež zápas, že si zaslúži to miesto a zaslúži si tú šancu. A pre nás to bude iba perfektné pred majstrovstvami Európy. Ešte by bolo ideálne, ale pri Rodákovi tú šancu príliš nevidím. No, čakať na zranenie je to najhoršie, čo môže pre brankára byť, ale pri Lenovi sa asi do brány tak skoro nedostane. Spomenul si, že viackrát tu téma Dubrovka bola prepieraná v rôznych úloch pohľadu. A tá jeho genéza je presne taká, by som povedal, že sa hovorilo o tom, že pre ňo ideálne odísť z toho klubu a ako náhle začal chytať, ako náhle začal presviečať aj tými dobrými výkonmi, tak áno, už aj tí jeho neprajníci sa ozývajú, že by urobil, nie on chybu, ale že pre klub by to bola chyba, keby strátil takéhoto spolahlivého brankára. Newcastle posledné 4 ligové zápasy Smolne častokrát prehral a teraz práve fanúšikovia aj na sociálnych sieťach sa vyjadrujú, že táto pohárová výhra v Londýne na Craven Cottage môže byť tým štartovacím momentom, kedy tie straky opäť sa môžu odraziť trošku vyššie aj v tej ligovej tabuli a vrátiť sa do bojov o poháre, pretože ich ambícia je zopakovať si to, čo zvládli pomerne veľmi slušne na jeseň a to bolo účinkovanie v skupinovej fáze Ligy Majstrov. Už, som, už predtým som naznačil, hovoril, že vlastne majiteľia sú ešte bohatší ako v prípade Paris Saint-Germain, ale vydali sa úplne inou cestou. Mohli by nakúpiť, koho by chceli, aj keď tam sú zase tie pravidlá finančne trošku komplikovanejšie na tých britských ostrovoch, nedá sa to úplne obchádzať, aj keď niektoré kluby to dokážu, ale nevydali sa tou cestou. A teraz tá genéza, čo sa týka Maťa Dubravku, je nastavená absolútne, absolútne ideálne a on keby bol v tej pohode a bude v tej pohode, čo vyzerá, opäť musíme zaklopať, aby sa nezranil, tak by mohlo odchytať fantastickú jar, pomôcť Slovensku na Európskom šampionáte a tým si vlastne vydobiť novú zmluvu asi, predpokladám, že už v inom klube, lebo Poupa proste dlhodobo vytlačiť, to si nemyslím, že by dokázal, ale má to, má to ideálne na to prednastavené. To si myslím, že to opäť môže pomôcť jemu a môže to pomôcť celej slovenskej reprezentácii. Toto, toto je super. Zaujímavé bolo aj účinkovanie dvoch slovákov v talianskej sérii a nečasto sa stáva, aby sme v tejto elitnej súťaži videli Slovákov, aby zahrávali pokutové kopy. No a v zápase Verona Frozinone sa to stalo dvakrát. Verona hrala ďalších z existenčných zápasov, oni sú tam namočení stále v boji o záchranu a budú to mať do posledného kola veľmi ťažké, preto aj ťarcha na Dudu, ktorý kopal prvú jedenásku, bola obrovská a musel to zvládnuť a mal teda otvorené dvere skórovať z pokutového kopu. Nezvládol to. Zápätí kopala Verona druhý pokutový kop, no a loptu si zobral ďalší Slovák Tomáš Suslov, ten už úspešný bol. Verona po polčase vyhrávala 1-0. Žiaľ pre Veronu. Stačilo to ako zonaremizu? väčšinou, ako väčšinou sa im to stáva. Jednoducho tie víťazstva im privodajú na konto veľmi ťažko. Je zaujímavé sledovať, že ten tréner akú dôvod dáva tejto dvojici. Hm? Lebo Duda vypadne zo zostavy v poslednom čase len kvôli tomu, keď má červenú kartu a Aj. má trest. A zase po druhej červenej karte v sezóne ten tréner mu dal dôveru a opäť ho vrátil do základnej zostavy. A tá dôvera o tomto svedčí aj to, že naozaj, keď kopú jedenáctku a ten helas, ako si povedal, je proste namočený a potrebuje body, dostal dôveru Ondro Ruda už ako veľmi skúsený hráč. Stať sa to môže, každý, kto kopal jedenáctku, vie, že sa dá kopnúť aj zle. Žiaľ, Ondro ju kopol zle. Reparát už nebral na svoje pleci a on, ale teda Tomáš Suslov, ten ju kopol dobre, lebo dal gól, aj keď ten brankár... Išiel ani v tomto poďme. prípade nevyzeral úplne márne, ale áno, hela zviedol 1-0. Akurát škoda pre týchto dvoch Slovákov, že ten Tomášov gól nebol zároveň výťazný a že by znamenal pre, nich, znamenal pre nich 3 body. A oni dvaja, očividne sa zdá, pod týmto trénerom budú v zápasovej permanencii až do konca sezóny. Otázka znie, ak sa im to podarí, tie záchranárske práce, a Helas ostane v sérii, a tak budú aj inak nadstavení pre Euro. Ak sa to nepodarí, bude nasledovať zosúr do série B, tak určite to nebude až také ideálne, aj keď samozrejme ten futbalista, keď príde do repre, tak už si tú hlavu vie prešaltovať a všetko a tak ďalej a tak ďalej. Ale áno, zdá sa, že oni teda to miesto v zostave Verony majú a že oni hrať do Eura budú pravidelne. Duda potvrdzuje v tomto týme naozaj štandardne veľmi slušné výkony a čo sa týka Suslova, on bojuje o svoju zmluvu, Uh, on je stále hráčom Chronichenu a vidieť to na ňom, ako sa snaží, a, a, ale tie skúsenosti a tie chyby niektoré stále opakuje. Zbytočná uh, prchká strelba, nepripravená veľakrát, ale tá jeho dravosť, to, čo mala, čím sa prezentovala aj predtým, to nikto nemôže spochybniť, že je to neskutočne šikovný, bytý, ťažko brániteľný krídelník. A už vyšla na prvých informácie, že Fiorentina sa o neho zaujíma. Čiže tým, ktorý vlastne ašpiruje o pohárové miestenky. Čiže Suslov bojuje o svoju zboju. môže to byť nakoniec aj tá Verona, ak sa tam uchytí a bude sa dobre cítiť. A ne, ne, teda dúfam, že nezosunie ďalší tým u vodzovkách do druhej ligy, ako to bolo s Chronicherom. Ale vravím, že Tomáš Suslov po tej takej, nie kríze, ale takom slabšom období, čo asi súviselo s tou nepohodou v tom chronichene a prejavovalo sa to potom aj v reprezentácii, kde bol kritizovaný aj samotným trénerom Kalconom dosť tvrdo, na pomery. Uh -huh tak musím povedať, že nabral správny smer a správny kurz. Na Tomášovi sa mi veľmi páči, že on dokáže vymyslieť veľmi nečakané riešenie. Sú to niekedy vyslovene drzé kľúčky do rizika alebo teda drzé riešenia danej hernej situácie. Niekedy to nevíde, ale keď to vyjde, tak to stojí za to. A na to treba mať gúraž, na to treba mať odvahu a samozrejme aj teda potrebné technické vybavenie. To je pravda, ale tá strelba naozaj, čo spomínal Rado, keď teda v poslednom čase nie je až tak úspešná alebo tak presná, ako by mala byť, lebo sme to videli aj v reprezentácii párkrát, že zoberie tú ťarchu na seba, čo samozrejme klobúk dole, ale aj ty by si mala to v cítiť, keď sa ti darí, keď sa ti nedarí. A keď ty zistíš, že dvakrát to strelíš panu Bohu do okien, možno trikrát. Tri je to silené, to vidieť, a je to že silené, že to a mohla, By, silené. mohla prísť aj prihrávka alebo center, ktorá by možno bolo lepším riešením, tak už to nebude štvrtýkrát skúšať na silu, ale zvolím niečo iné. Ale tak samozrejme, ono, on sa rozhoduje podľa toho svojho momentálneho pocitu, je ešte stále mladý, ale niekedy je niekedy možno menej viac a, a netreba síliť úplne zbytočne. Ja by som ich, jeho by som porovnal, prirovnal k takým hráčom ako Leosauer vo Fénorde to vraveli, tiež urobí 8 vecí a z toho možno, že 7 mu nevidia, ale stačí, aby mu vyšla jedna gólová a výťazná, ale, ale, to som e, prehnal, lebo má veľmi, veľmi, mne sa páčia proste hráči, ktorí sú sebavedomí, drzí a potom, keď sa ti začne dariť a naskočíš na tú vlnu a to je napríklad teraz prípad aj Haraslína v tej sparte. Lebo je mu tiež, veľakrát ho kritizovali, že tú loptu, že to berie príliš na seba, že mohol by viacej zásobovať spoluhráčov. Ale on, keď si začne veriť ten hráč, tak e, potom je nezastaviteľný a nikto ho nedokáže zastaviť. Ani v reprezentácii, čo sme videli s Islandom na poli, ani sparte, na Sparte, že to berie na seba proste. A toto, do tohto nastavenia sa potrebujú dostať tí krídelníci, tí hráči. Nilo Marčeli podobne, veľakrát sme to videli slovane, ale opakujem, vraciam sa k tomu Tomášovi Suslovi, čaká na to, kedy sa dostane do tej pohody, do toho nastavenia a potom bude neskutočne platný, bez debaty. Určite pre nás jeden cenný hráč. A na tom Araslinovi to je vidieť, že naozaj, že v tej sparte sa cíti dobre, vyhral sa tam, hrá dobrý post, ktorý mu sedí, jednoducho a tá seba dôvera je taká, že potom, že tie jeho technické parametre a všetko sa už to vie predať naplno, a vidíš, že si v podstate chystá tú streleckú parketu, ako kedysi Arjen Robén na Lavunovu. Všetci, Všetci vedia, že to v podstate ide spraviť, ale on je v takej pohode a tak si verí, že dobre, tak viete, že to idem spraviť a tu máte naj, tak vám to tu predvediem. Čiže je to super, no nech mu to vydrží čo najdlhšie samozrejme. Rozporúplný víkend má za sebou Láslo Beneš. Hamburger bojuje stále o postup do Bundesligy. Hral zápas, nazvime to, s priemerným Karlsruhe. Laci mal fantastickú asistenciu na prvý gól Hamburgu a druhý Nádherným spôsobom sám dal, bol to jeho desiatý gol v druhej Bundesliga. Napriek tomu Hamburg prehral 3-4. To znamená, že láslov individuálny výkon super, ale teda výkon mužstva bohužiaľ prehra. No oni očividne sú v takom nejakom móde, že keď oni povedzme 20 po sebe vyhrajú a už sa zdá, že by teda sa tam mali usalašiť, tak potom tak, tak, takýto zápas im príde. Si to, to všimne, normálne to pravidelný interval opakuje. A teraz ty ako naozaj, ako manča, v ktorý pomýšľaš na Bundesligu, ale posledne teda pri, prišli veľmi teda tesne, tak by si nemal dostať 4 góly v zápase od takéhoto súpera. Čiže potrebuješ toto to, je problém, asi tá konzistencia výkonov nejaká. Potrebuješ to dlhodobo, dlhodobo, udržiavať, potrebuješ tie výsledky, potrebuješ niekedy úrovať to víťazstvo, aj keď možno, že nie je peknou hrou, ale ďalšia vec, ak dáš doma 3 góly, tak by si nemal predsa prehrať, akože do inkasovať 4 krát. Uh, o niečom to svedčí, ale to si zase musia. My, my do toho, do tej kuchyne až tak nevidíme, ale tie prehry ich jednoznačne zrážajú dole a budú mať problém sa takto dostať. Ale môže do ich tešiť jediná vec, že Barcelona dostala doma ešte o <laughs> Pre Hamburg je to taká futbalová tragédia, je to, je to tradičná bašta uh, futbalu v Nemecku. Svojho času za Felixa Magata vyhrali uh, Ligu majstrov a teraz druhé najväčšie mesto v Nemecku nemá ligový tím, Bundesligový, ani St. Pauli, ani Hamburger SV, takže tam už sa dlhodobo trápia tí fanúšikovia. Tak oni boli, boli klubom, ktorý nikdy nevypadol z Bundesligy, až sa to teda stalo a nevedia sa vrátiť naspäť. No kvalitný druholigový tým, ako si povedal. Ale veľmi. Veľmi zaujímavú informáciu dostal ďalší slovenský reprezentant Patrik Hrošovský. Neviem, či ste zachytili. V belgickej lige anulovali zápas Anderlecht Heng. Hralo sa to, hralo sa to v decembri a Anderlecht vyhral 2-1. Heng podal sťažnosť, pretože neuznali gól po pokutovom kope, ktorý Heng nevyužil a dorážajúci hráč tú loptu dopravil do siete, ale do pokutového územia vnikol skôr, ako bola tá jedenáska rozohratá. Lenže ešte pred ním tam vnikli dvaja hráči Anderlechtu a tak sa tým zaoberala disciplinárna komisia, ktorá rozhodla o tom, že ten zápas sa bude hrať na novo. Čo je úplne No Precedent pre by som to, to je. nazval. Jasné. Ale Belgičania sú v tomto machri. Určite si spomínate na Marka Bosmana, Jasné. ktorý tiež urobil revolúciu vo futbale a totálne zmenil pravidlá. A ak toto ostane v platnosti, lebo Anderlecht sa samozrejme odvolal, ak toto by ostalo v platnosti, môže to byť ďalší veľký precedens, lebo tých chyb rozhodcov aj po zasiahnutí varu vidíme nespočetné. Ja viem, ale tento precedens nejak, podľa mňa nemá ako dlhodobo nejakú reálnu šancu sa uplatniť, lebo ten kalendár je tak nabitý. Tak nabitý jednoducho, že ten priestor na takéto, že tak teraz urobili sa chybu, odohráme ten zápas ešte raz, je veľmi malý, podľa mňa. Hej, ale z pohľadu potom fanúšikov v tom budú mať chaos, lebo sa budú aj oni odvolávať na to, že keď to urobili a dokázali tam, tak aj my to tak chceme. A zase to bude všetko iba proti tomu klubu, či to bude... V Čechách tiež sa už s tým zaoberali a pýtali sa, a pokiaľ ven, tak sa vyjadrili komisie, že to nie je možné odvolať na základe tohto. Čiže malo by sa to zjednotiť, malo by to platiť pre celú Európu, pre celú UEFU. Ako tu nerozumiem tomu ich kroku, lebo opäť sa vrátim napríklad k tomu VARu, ktorý je toľko kritizovaný, z môjho pohľadu je podľa mňa opodstatnený, ale vravia tí spochybovači, že, že proste k futbalu chyby patria. A toto je tiež, proste stala sa chyba. No tak už to nechajme tak, už sa k tomu nevracajme. Absolutne, súhlasím. Takisto bránkar urobí chybu, útočník urobí chybu. V minulosti rozhodcovia tých chyb urobili nespočetne a ako sa hovorí, karavana ide ďalej. No tak, Precedr, ozrieme, že to iba je to... novinár sa nepomýli. <laughs> <laughs> nie, nie, jednoznačne. Ako si myslím, že to, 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 je to precedenza. Ja si náštudujem, čo to slovo znamená a absolútne budem s vami súhlasiť. <laughs> v každom prípade, ak by sa teda ten zápas opakoval, tak, by bolo, tak bude veľmi zaujímavé sledovať, čo to prinesie, ako pre mňa nepochopiteľné, ako ty hovoríš, že tie zápasy sú nasekané a nie je ten kalendár taký vzdušný, že by sa tam dali tie zápasy. U, u, už to je obdivuhodné, že v tom FKP, čo je najstaršia súčasť, sme sa o tom bavili na svete, že ešte stále držia tí angličania to svoje, že ak sa to skončí proste revízou, tak, tak ten zápas opakujú v opačnom garde, takže už to je sila a naozaj v takomto nabitom kalendári, keby sa kvôli chybám rozhodcov mali opakovať zápasy, tak ako si povedal ty a teraz, prečo tam ten sa opakoval, tento sa neopakuje a ten opakujme a tam aj tam bola chyba, toto to, to, je nemysliteľné. Ale zase malú domov v a zobrať do roku, už by sa toto by sa už vrátiť nemuselo. Ne, to, to ne. Spomenul si FA Cup a jeden z najemotívnejších momentov tejto súťaže počas víkendu bol zápas Liverpoolu a Norvičom, Norvič. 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 kde fanúšikovia Liverpoolu vytlieskali Jurgena Klopa, zaspievali mu chorála. Dobre vieme, prečo. Jurgen Klop šokovalo nielen fanúšikov LFC, ale takisto v podstate na celom svete priaznicou futbalu, že oznámil, že po sezóne vyčerpaný, unavený Však, končí. To, to, to chápem, že je unavený. Si predstav, koľko 8 rokov je tam? 8, rokov. 8, 8. 8 rokov si v Liverpoole špičkovom anglickom klube, s ktorým on to dokázal, všetko to, čo mal dokázať. A... Všetko vyhral. No? A ty si zober, že pod akým tlakom, aj keď on teda vyzerá byť fajn, veľmi fajn chlap, sympaťák, ale... Pamätáte si ho spred 8 rokov, keď došiel do toho Liverpoolu a teraz je posledné fotky. Je taký trošku, už by som povedal, že strhanejší, keď... Alebo unavenejší, alebo Víš, ja som po 8 rokoch s sebou v kancelárii trošku strhanejší, <laughs> ako aj Po... po <laughs> Keď je po víkendu, je človek stránejší, presne. Pozeráš do noci je to tu. Fanúšikovi a Liverpoolu ale jednoznačne hovoria, že je to tréner a je to manažer, ktorý vrátil hrdosť Kohutom z, alebo Kohutom, oni majú toho v, v embleme, alebo v znaku, ale teda červeným z Anfieldu. Jasné, samozrejme. A ja to chápem, že môže byť unavený. Jedné čo by mohlo byť také, že by trošku to potom inak vypálilo ak by zrazu v lete začal niekde inde. Vyjadril sa, že potrebuje rok pauzu. To znamená, že okamžite e, stratilo význam spájať ho s Barcelonou, kde tiež mimochodom tréner po sezóne skončí, alebo teda s reprezentáciou Nemecka. Jednoznačne povedal, že skutočne potrebuje dobu de, dobiť akumulátor a že rok si dáva pauzu. Tam vidím jeden obrovský rozdiel medzi šavým a Klopom. Klop to je tam naozaj 8 rokov a chce asi skončiť skôr na vrchole a teraz je blízko toho, určite by neskončil minulé sezóny a predtým, keď, sa, keď mal také tie ťažšie obdobia a motal sa pomaly až v spodnej polovici alebo v strede tabulky a tak nikdy takýto tréner určite pri týme skončiť nechce. Tiež som si možno myslel, že by mohol ísť v stopách vlastne Sera Fergasna, že by mohol byť dlhodobo a keď to preženiem natrvalo, pokiaľ by sa dalo trénerom Liverpoolu, ale na druhú stranu to absolútne chápem. To musí byť neskutočne fyzicky, psychicky náročné a byť pod takýmto tlakom v takomto týme. Mohlo by sa stať aj to, že si dá rok pauzu. Už sa špekuluje, že tam príde napríklad Xavi Alonso alebo proste nie, niektorá z tých, tých mien bolo niekoľko. A napríklad Liverpoolu to nevíde, on si oddychne a vráti sa naspäť. Myslím si, že toto by napríklad tiež nebolo vôbec vylúčené a pomohlo by to jemu, a opäť sa pomôže to klubu. Ale čo sa týka Šaviho, tak tam chcem povedať, že tam je to presne, presne trošku inak, lebo on vlastne nedávno predložil zmluvu do 2025. Iba, že teraz došla nejaká kríza, ale celkovo sa kritizuje jeho prístup že ani hráči nie sú teda veľmi, veľmi, nadšení, ale to sú, skôr také šumy okolo, lebo ja sa priznám, že ja ho mám rád, aj ako hráča som ho vždy mal rád, ale proste keď nemáš výsledky v takom týme ako Barcelona, tak asi ťažko môže dostať toľko času a toto už je teda cez čiaru. Druhá vec je, že opäť na tlačovke si musel kopnúť a rýpnúť do novinárov, v zmysle, tiež spomenul sora Argesna, sora Fer Fergasna, že teda bude tak dlho, ale vlastne oni mu to nedopriali, nie že on, on je, to oni mu to nedopriali a pýtali sa na to. Ale tu si trošku myslím, že možno, že chce vyvolať iba nejakú reakciu týmu a keby naopak prišlo teraz obratu a tým výsledkom, tak možno by si to ešte, ešte nakoniec z aj rozmysleli do konca sezóny. Tak oni... Nejak, niečo, iba možno, že skúša, skúšajú aj s Laportom niečo proste, aby tých hráčov nakopli. Možno. Barcelona stráca na <coughs> Žironu vedúcu 10 bodov. 11 a na Real Madrid 10. Tak 10 a 11, to znamená, že je to priepasná strata. Na druhej strane 2-3 zápasy, veľakrát sme to tu rozoberali, ale Barcelona... Barcelona má deravú obranu, neuveriteľné. A hlavne, naozaj, tých mladých hráčov je tam už ako, Pr naozaj príliš. veľa. Však to normálne, niekedy máš pocit, že to hrá Juniorka. Ja neviem, či on, on to teda aj chcel, on to niekoľko spomínal, ale či mu to tam až príliš tlače a stela masie neviem, neviem. ale... tí chalani určite... Rázdnych budú, poču, raz ich budú. Ale keď ich je kubalisti. toľko veľa, majú hrať naozaj teda proti skúseným hráčom... Jednoducho, ty tie skúsenosti nenazbieraš to ako len tak zrazu z ničoho nič. Vieme Keď si, dobre, aj aká, je, aj, aj aká je kritika na Levandovského, že vlastne nestrila toľko golov ani zďaleka ako predtým, ale čo som videl tie zápasy, nebolo by to o tom, že on tie šance vyslovene zahadzuje. On sa do nich nedostáva. A to znamená, že to môže byť Samozrejme, aj, že ten servis nie je aj taký... Chyba, aj chyba tých spoluhráčov. Vidíme to na Kejnovi v Bajerne, že tie góly dáva ako na bežiacom páse, lebo sa do tých šancí dostáva, lebo mu ich pripravujú. pripravujú. No a čo sa týka Barcelony, tak teraz dostali od Via Realu 3-5, predtým 2-4 po z Bilbao, z, z pohára, pohára, vo finále Super Pohára 4, s, 4, 4, 4 od, s Realom. Dobre, ale, tý... aké góly, aké chyby no, robia v tej čo, teraz, čo, teraz, čo, spravili na ten gol na 3-4, to, čo si tam prihrávali na vlastnej peťke? To, to si ho mohli kopnúť už to si mohli 30 sekúnd už, už predtým. A to, bolo, to naťahovať. bolo až, bol neuveriteľné. Je, je, je to, je, to, je, to, je, to, netradičné a divné na, na takýto klub, určite. Čo je dobré, že už o týždeň sa nebudeme baviť len o zápasoch v zahraničných ligách, ale štartujú sa súťaže konečne, teda aj na slovenských trávnikoch. Spartak Trnava má za sebou prípravu 4 zápasy, ale teda bez výhry. Trnavčania dali iba 3 góly, z toho 2 dal Marko Dyrčín a teda nepresvedčila tá Trnava o tom, že je v nejakej super top fazóne. Na druhej strane hráči a takisto aj tréner Unisono tvrdia, že jednoducho nie sú dôležité tieto zápasy. Samozrejme nie sú dôležité, je ako nastúpia o týždeň v Košiciach ale chýba tam tá ofenzívna nejaká prezentácia zo strany Trnavy. Tak oni, mali sme to možnosť aj vidieť na turnaji na Malte. Tradičný turnaj už aj s tradičným účastníkom Trnavo, lebo Trnavočania tam chodievajú. Čo tam... Boli, Ak tam... sa nemeli štvrtýkrát, tam boli. No a tak mali tam superov, vidíš, no mali tam superov takých z Českej ligy a jednoducho tie zápasy poprehrávali, poprehrávali dávali malo gólov, áno no. Sigma, Hradec, Austria. A ešte tá Austria. Z Austriou myslím, teda dali dva góly, ale dva, tri prehrali. Dva, tri prehrali, prehrali hej. Uh, najlepšia správa Trnavy, predlženie zmluvy s trénerom Michalom Gašparíkom. Ba, opäť sa budeme iba opakovať, alebo ja. Mne sa neskutočne páči, mám odozvu od trnavských fanúšikov a proste priaznivcov, že sú z neho doslova nadšení. A ja by som sa o Trnavu nejako nebal. Ako ja si myslím, že do, do, do súťaže bude pripravená, možno že práve čaká na to, na ten zápas aj s tými Košicami, aby to dokázala prezentovať. Uvidím, ale pre mňa jednoznačne toto je správa, toto je pre mňa najdôležitejšie. Lebo chcem tu mať, tak ako tu chceme mať čo najlepších hráčov na možnosti slovenskej ligy, tu nebudeme si zase nejako klamať, chcem tu mať aj trénerov. A, a máme ich tu našťastie. A myslím si, že topka je určite skúhrávý, tréner Weiss, Gašparík, Gašparík Ján mladý, dúfam, že to potvrdí, ale nechcem nikoho zase, aby ja som vynechať, ako toto je iba dobre pre Slovensku súťaž. No oni hrajú vlastne už nieži o týždeň, ale hrajú v sobotu, uh -huh. čiže 3. februára, čo je dosť nezvyklé, ale tak sú to resty v slovenskom pohári, kvôli tomu účinkovaniu v SNMu v, pohárovej Európe, hrajú v Košiciach trnaučania. Som, som zvedavý, že čo sa stalo aj s Košicami v zime, čo tam no, teda Janko Kozak mladší to, to, to bude ťažké a komplikované, lebo tam je teda poriadny prievan, ale to bolo nevyhnutné vlastne urobiť. Ale vrátili sa aj hráči, ktorí boli zranení, ktorí mali byť na jeseň nachystaní. Takže myslím si, že Košice by už mohli potvrdiť tú, to, čo sme od nich aj očakávali a predpokladali. Uh -huh. Ako náhodnú šesku, no to už asi nebude samozrejme, ale, ale nejaký dobrý náznak aj smerom k ďalšej sezóne. Uh -huh. Košiciach hovoríš o prievane, v Slovane ten pohyb až taký výrazný v tom kádri nie je. Momentálne sú slovanisti na sústredení v Katare. No a teda zatiaľ jediná taká vážnejšia posila je Spiros Rysfanis, ktorý, je grécky stoper, ktorý prišiel do Belaseho tábora po tom, čo účinkoval naposledy v DAC Dunajská streda. Slovanisti asi kalkulujú aj tak, že im vypadol výmer na zápas so šturmom Grá spolu aj s Brankárom Borianom a, a, zranený. a Križan zranený, tak jednoznačne potrebujú takéhoto hráča. Aj keď ten Rysvanis v Dunajskej strede to veľa nenahral počas jesenia, ale Istý čas bol kapitán, bol spolahlivý a on si sám sebe vystavil červenú kartu za vylúčenie v Trenčíne, kde Dunajska Točme. prehrala 0-1 v 12. minúte, bol vylúčený a odvtedy v podstate ani trener Gula a takisto ani muňozmu mu nedával priestor, tak uvidíme, že či naštartuje nejaký futbalový comeback práve v Slovane. E, opäť sa ale som prekvapený z toho, že Slovan tlačí to pánka asi na nejakých iných postoch, ale áno, aj Stopper samozrejme. Ale 30-ročný, či je tam nejaká perspektíva. A ja sa priznám, na môj vkus, už v tom týme Dunajskej stredy, som ho videl veľakrát chybovať a zbytočne a ja mal skraty. Či to bude ten správ... Možno, že túto sa bude prezentovať iným spôsobom, či mu to viacej sadne, väčšia dôvera od trénera. To sú také špekulácie, ale tak hlavne si myslím, že Slován potrebuje skôr ofenzívnych hráčov. Stále sa nevie, čo sa deje, čo bude s Čavričom vieme dobre, že mali tam byť nejaké príchody, ktoré v súvislosti práve s tým nešťastným odohraným zápasom s Dynamo Moskva, slovám podľa všetkého prišiel, to má byť Kubo, Jakub, Hromada zo Slávie, aj Rodríguez. Gerso Rodríguez. Ale to je vlastne luxemburgský reprezentant, ktorý... hráč Dagama Áno, ale v drese luxemburska aj proti nám. Áno, som prezentoval. Prezentoval takými výkonmi že naozaj si musel povedať, že klobuk dole, chlapče, že to bolo a v zápase tam, ktorý bol v podstate kľúčovým na, tom, na tej ceste za postupom našim, tak Dubravka, myslím, 2-3 ostrely bravúrne chytil a vieme, že sme tam vyhrali 1-0, ako to všetko malo šťastný koniec. Ale ak by ten chlap hral takým spôsobom, akým sa prezentuje za Luxembursko, tak takom prípade si viem predstaviť. Na druhej strane myslím, že on je v Sivaspore a tam teda nehráva. Uh -huh. No, čítal som, bol rozhovor vlastne s luxemburským novinárom, neviem už teraz kde, a on ho opísal z mysle, že je problematický. Je vyslovene problematický. S trénermi si, dajme tomu popol roku, musí odísť už kvôli tomu, že nepríde na tréning. A toto neviem, toto keby spravil Vajsovi jeden, dvakrát, tak si myslím, že tam by, tam by tá chémia asi dlho nefungovala a nevydržala. Ale pokiaľ hráč ti dá 30 gólov za sezónu, tak dokážeš prepáčiť hocičo. Čiže tuto, ale súhlasím s tebou, že v tom zápase sa prezentoval neskutočne dobre. On má momenty, hrával aj vo francúzskej lige, ak sa nemeli, má momenty, ale že vraj proste je taký no, náladový, alebo nazvime to rôzno. Taký brazilský typ. <laughs> Bavili sme sa o tom pred dnešným podcastom, že... To bude superom Slovana v generálke. Veľmi medializovaná bola tá správa, že budú hrať so Sláviou, veľký súboj dvoch slovenských S a teda českých S. Napokon práve v súvislosti so zápasom s Dynamom Moskva Slavia z tejto generálky vycúvala a sme tak špekulovali, že proti komu ten Slovan nastúpi. Tak Zlaté Moravce vlastne odriekli zápas Komárnom a hneď naznačili, že však je voľný súper. Takže ako pre Slovan, neviem, neviem, tá informácia ešte nebola vonku. Slován odohral zápas Dynamo Moskva. Zbytočne to bude nejako to komentovať a hodnotiť. Len sa čudujem, že sa oni čudujú, že Slavia to odriekla. Lebo ak mi niekto povie, ak budete hrať, tak my s vami hrať nebudeme. A oni s nimi hrajú tak potom sa nemôžu čudovať, že tá Slávia to naozaj na Oni sa možno ani nečudujú. To, akože, to mi prišlo trošku také zvláštne, samozrejme. Oni sa nečedujú, ale oni... je, to, je, to, ich vec. Neporušili, je pravda, neporušili žiadne pravidla. UEFA to toleruje, akceptuje. Treba to nahlásiť. Išli do Kataru akých mali súperov. Keby išli samozrejme do Španielska, do Portugalska, mali by iných súperov. Každý si vyberá, ako mu to vyhovuje. Tak sú v Kataride, majú fantastické podmienky. Podmienky, bez debatí. A nech sa na to pozrieme z tej strany, z tej strany, z hora, z dola, od Hoci Kadial, tak sa zhodneme, že ten zápas Dynamo Moskva bol podľa mňa zbytočný. Bol zbytočný, to je jedna vec. A druhá vec, aj to postavenie sa samotného Slovana k tomu zápasu... Bolo to zvláštne. Vieme, že máme radi futbal, sledujeme stránky našich klubov, Trnavy, Žiliny, Slova na všetkých jednoducho, lebo si hľadáme novinky a čo sa udialo, chceme vedieť. A dobre veľmi vieme, že ten zápas proti ruskému klubu nebol nejakým spôsobom prezentovaný na žiadnom mediálnom kanáli Belasích, či už teda webová stránka, či už teda Instagram, či teda Facebook. Čiže už aj to, že to, ako keby sami šípili, že ideme to odohrať, ale chváliť sa s tým asi veľmi nechceme. No ale potom <laughs> Prišli o, o, supera, o kvalitného supera v generálke. Prišli o posily, ktoré by boli pre tým zaujímavé. To nemôže povedať na 100%. Je, je, sú také šumy, boli okolo toho a zase si nemyslím, že by to nebola pravda. <clears throat> a Dynamo Kiev myslím, že naznáčujú. Sami vydali správu, uh -huh. že, že doslova na v žiadnom prípade tým uh -huh. pádom... Uh -huh. Prišli o ďalších súperov asi s veľkou pravdepodobnosťou smerom k ďalšiemu letnému termínu, ďalšiemu zimnému termínu. No, tak tieto, veci sa, tieto veci sa budú pripomínať, čiže e, tam, tam sa to trošku asi podľa všetkého nedomyslelo. No a prišli o veľa fanúšikov, to čo ja viem. Lebo už bolo... To je asi to najhoršie. Dané teda. vyhlásenie, proste, že ľudia vracajú lísky, ktoré mali kúpené do Gracu, ktoré mali kúpené doma na zápas to, toto to, to, to nebol veľmi ten krok, ktorý vlastne prezentujú a čudujú sa, prečo tí fanúšikovia nechodia, tak tu si možno, že treba hľadať niekde tú odpoveď, prečo nechodia. V každom prípade absolútne súhlasím s tebou, Braňo, že tam bol asi ten najväčší vlastný gol v tom, že oni sú mediálne veľmi aktívni slovanisti, robia preview pred zápasom, denne prinášajú správy a zrazu o zápase s Dynamom Moskva sme sa dozvedeli 24 hodín po v samotnom stretnutí. Takže toto asi nebolo úplne mediálne dokonale zvládnuté, ale kto zvláda a veľmi dobre prípravu na jarnú časť, to je Žilina, ktorá šúpe jeden výprask superom za druhým. Oni odohrali 4 zápasy. Považskej Bystrici 7-0, Karvina 7-4, Liptovský Mikuláš 5-0, naposledy Bielsko-Biala 5-0. To sú žilinskí vlci, nie? Či to, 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 sú to zožrali ich ako vlci, to znamená 4 zápasy, okay, ja videmček, ak to dobre rád tam 24, 24 gólov, tak keď by im vydržala táto fazóna, znova tá Žilina... <laughs> neviem, kde to berú z tej svojej akadémie, ale vždy dokážu niekoho odtiaľ vytiahnuť. Teraz Nemčík, ak sa nemýlim, prestupuje do Švédska a už tam samozrejme hľadajú vo svojej, ani nie rezerve, ale v tej svojej akadémii vhodných adeptov, ktorí zacelia tú dieru. Samozrejme, že takáto príprava musí potešiť. Len potom trošku, vieš, ako to je si potom povie, že ja teraz nám to sype, aby nám to sypalo aj v lige, lebo a vieš, s kým štartuje Žilina ligu? 9. februára doma so Slovanom, Sloanom. druhý s prvým. A tam bude tá na tie góly najmä potrebovať, keď teda by chcela ešte trošku Slovan vystrašiť a podýchať mu na chrbát. Uvidíme, ale samozrejme, je to, je to úžasné, že dávajú toľko gólov a ak im takýto, takáto strelecká forma vydrží aj na jar, tak potom sa máme na čo tešiť. E, môžem vás súhlasiť. No a ja môžem súhlasiť s tým, že sa skutočne teším už na to, keď sa rozbehnú súťaže aj u nás na Slovensku, no a budúci týždeň sa o tom určite porozprávame. Chalani, ďakujem za názory. Ja ešte jednu perličku. Povedz, si sa bál. Už Už som sa bál. Lebo, ne, lebo, nebudem tu dvakrát opäť, takže budete sa Diváci, môcť... Tešte budete sa. Môžete sa môcť vyrozprávať. Budem, budem odcestovaný, ale v súvislosti e, s ruským futbalom vyšla taká zaujímavá správa. A tiež to poukazuje na, na, na celkovo futbal, ako sa tam momentálne, ako sa tam pracuje. E, Quincy Holmes. Holandský reprezentant, 32-ročný. 50 štartov za holandskú reprezentáciu. Hrával od 22 rokov za Spartak, čiže dlhodobo v Rusku pôsobil. Nie je to nejaká, nejaká náhoda. Hrával, myslím, že Ajax a ešte niekde, sa, niekde prešiel. No, len chlápec asi podľa všetkého bude nejaký vymyselník, lebo na rodinej oslave bodol bratranca, Dostal 18-mesačný trest a čo ho prvé nápadlo, bolo, že ušiel do Ruska, ktoré ho nevydalo. A následne teraz už napríklad mu hrozí 9-ročný trest za nápomoc pri predaji a do dovoze drog. To je potom riadný výmysel. To, vymysel, to už do Ruska <laughs> je priam koťuha. Nie do Ruska, z Antwerpy a do Holandska. Ale, ale nerozumiem tomu, že už tu na, keď, sa, keď rôzne všetko zahodíme, že už ani toto tým Rusom akože vôbec vo absolútne nevadí a urobili z neho kapitána toho týmu. A chlápe asi už teda dobačuje v tom Rusku zjavne, ale akože toto mi príde, akože už, už príliš, príliš, príliš zase cešťarov, aby sme si taká zaujímavosť. Až takýto ofenzívny tým by som v vlastne Rusku nepotreboval. <hým> <hým> ja len, že aby vedeli, čo ich tam čaká. Bodol bratranca, hovorím, asi si to nevymysleli. A s tými drogami to asi tiež bude veselé. Ale keď môže byť kapitánom Spartaka Moskva, tak potom je všetko v poriadku. Tak v poriadku. Sme dobačovali aj teda dnešný podcast, no a tešíme sa samozrejme najbližšie. Čaute, díky. Čaute, díky aj ja. Všetko dobré.